Dobrý deň, vítajte na druhom pokračovaní spoločného stretnutia zo série Ako na to 20 minút vášho rozvoja. Dnes sa budeme venovať tematike tvorby webových prezentácií. Ja by som vám rád na úvod predstavil, čo nás bude čakať, čo bude vlastne predmetom dnešnej 20 minútovky. Hlavnú vec, ktorú sa vám pokúsim priblížiť a ktorú spoločne prejdeme, bude otázka toho, ako vytvoriť prezentácie, ktoré možno poznáte z bežných aplikácií ako je PowerPoint alebo iných prezentačných programov, priamo v prostredí internetu. Ako tieto publikácie alebo ako tieto prezentácie pripraviť na zdieľanie, tak aby boli pre užívateľov internetu k dispozícii. Aby ste mali teda možnosť nastaviť aj ich nejaké animácie, prechody a hlavne umiestniť informácie, ktoré chcete prezentovať o sebe, firme, produktoch, akciách, ktoré nazdieľate. A tieto prezentácie máte možnosť umiestniť priamo na váš web alebo sprístupniť vašim kolegom, priateľom, známym pre spoločné prezeranie. Takže to bude dnešný záber. Podobne ako v tom prvom stretnutí, aj dnes budeme využívať hlavnú technológiu Google. A špeciálne prezentácií, ktoré budeme v prostredí Google vytvárať. Takže čo k tomu budete potrebovať, aby ste tie prezentácie dokázali urobiť, je jediná vec a to je účet alebo nejaké konto, ktoré na Google máte vytvorené, takže akýkoľvek váš e-mail a váš Google profil. Ak ten profil máte, tak bude stačiť otvoriť Google a buď prejsť priamo na odkaz drive.google.com alebo ak využívate napríklad ako prehliadač Google Chrome, tak v pravom hornom okne vidíte veľmi rýchly prístup na výber aplikácií. Takže aplikácia, ktorú budeme používať, je aplikácia Google Disk. To bude prvý krok, s ktorým začneme a samotné vytvorenie prezentácie bude cez nástroj vytvoriť prezentácia. Takže pôjdeme teraz spoločne na to. Ja sa prepnem do prostredia priamo internetu. Prejdem na svoj profil, takže na odkaz drive.google.com. Som prihlásený vo svojom firemnom profile. Takže v tomto okamihu vidím priestor súborov, ktoré tu máme vytvorené a idem vytvoriť novú prezentáciu. Takže prvý krok, kliknem ľavým tlačítkom myši na voľbu vytvoriť. Takže voľba vytvoriť a z dostupných volieb vyberiem prezentácia. Takže druhý krok, ľavým tlačítkom myši kliknúť na prezentácia. V tomto okamihu sa otvorí nástroj pre tvorbu webových prezentácií. Ten nástroj je veľmi podobný, ak poznáte prácu s prezentáciami v prostredí PowerPoint, tak je to taká trošku zjednodušená verzia rovnakej funkcionality. Prvý krok, s ktorým začneme, bude výber motívu pre vašu prezentáciu. Takže výber určitých predpripravených šablón vzhľadu. Takže ak sa pozriete, máme na výber viacero rôznych možností. Ja zvolím voľbu Business. Druhý krok bude veľkosť prezentácie. Takže aká bude veľkosť snímky pre prezeranie, buď máme možnosť zvoliť štandardnú 4:3 alebo širokouhlú 16:9, 16:10. Ja zvolím ten štandardný širokouhlý formát 16:9 a potvrdím OK. V tomto okamihu sa začína vytvárať vo webovom prostredí nový súbor prezentácie, ktorý použije šablónu, ktorú sme použili, aplikovali, čiže použije zvolený motív a pripraví sa nám prázdny priestor pre tvorbu obsahu našej prezentácie. Prvý krok, s ktorým začneme, bude pomenovanie prezentácie.
Vľavo hore všimnite si máme názov. Kliknime tam ľavým tlačítkom myši a dajme prezentácia spoločnosti. A potvrdím OK. V tomto okamihu už máme pomenovaný súbor, takže akékoľvek zmeny, ktoré urobíme, automaticky na našom prostredí Google Drive alebo Google Disk budú uložené. Začneme najprv s vytvorením obsahu prezentácie a následne si nastavíme jej parametre, ktoré budeme chcieť pre spúšťanie používať. Takže kliknem na názov a dám prezentácia firmy. Dám podtitul Lapis SRO. Tým mám vytvorený úvodný slajd a ako náhle kliknem do riadku nižšie, vľavo, tak môžeme prejsť teraz na pridanie ďalších snímkov. Veľmi rýchlo pridáte ďalší snímok vašej prezentácie cez rýchly prístup. Vľavo hore vidíme ikonu pre pridanie. Ak klikneme na šípku, ktorá sa tam nachádza, tak máme možnosť zvoliť jednu zo 4 schém rozloženia obsahu. Takže ja si vyberiem teraz položku názov a hlavná časť, kde budeme ľavým tlačítkom myši, ak na to klikneme, mať možnosť zvoliť titulok a nejaký obsah. Takže klikneme do titulku a dáme predstavenie vízie spoločnosti. Klikneme do obsahu a môžeme vytvoriť nejaký konkrétny obsah. Čiže môžete napísať nejaký text, použiť odrážky, vkladať samotný obsah, ktorý v prezentácii chcete zahrnúť. Takže ja si tam dám video, školenia, webináre, školenia naživo a podobne. Ak chceme teraz tento text transformovať na odrážky, môžeme ľavým tlačítkom myši veľmi rýchlo vysvietiť obsah a z dostupných ikon, ktoré tu vidíme, zapneme zoznam s odrážkami. Klikneme na to a automaticky máme vytvorenú prezentáciu, ktorá má hlavný titulok a má tu nejaké základné informácie, ktoré sme vložili. Pridáme si teraz ešte ďalšie 2 snímky, takže kliknem pod snímok, zvolím opäť vľavo hore šípku a zvolím teraz názov a prázdny slajd. Takže potvrdím iba názov a zvolíme teraz titulok a nejaké multimédia. Či už v podobe obrázku, alebo fotografií, alebo videí, ktoré máme možnosť pridať do slajdu. Takže nastavím tam titulok, pozrite si ukážkové video, potvrdím a vložíme teraz objekt. Vložíme nejaké video, ktoré bude súčasťou prezentácie. Takže prejdem ľavým tlačítkom myši na ikonu vložiť a zvolím video. Potvrdím. V tomto okamihu sa zoberie vyhľadávacie prostredie YouTube, alebo máte možnosť vybrať nejakú konkrétnu URL adresu, čiže nejakú webovú adresu, kde už video máte vaše uložené. Ja si nechám teraz vyhľadať na YouTube, dám voľbu kurzy Lapis, potvrdím a vidím, že hneď tretí v poradí vyjde jeden z kurzov. Vyberiem a potvrdím voľbu vybrať ľavým tlačítkom myši. V tom okamihu sa vytvorí priestor pre vloženie videa, ktoré som z prostredia YouTube zvolil. Ľavým tlačítkom myši uchopím a nastavím veľkosť toho videa na prezentácii. To isté, ak uchopím za okraje, môžem upraviť rozmer
Takže zväčším a trošku zmenším výšku. Takže vytvorím priestor, kde to video sa bude zobrazovať. Pridáme ešte jeden slajd, takže kliknem pod tú trojku. Znovu zvolím nadpis a iba názov. Pridáme teraz fotografiu. Takže fotografia. Potvrdíme ľavým tlačítkom myši. A opäť cez voľbu vložiť vyberieme obrázok. Vložiť obrázok. Môžete teraz presunúť priamo buď myšou z vášho počítača, alebo cez voľbu vybrať obrázok. Ja potvrdím voľbu vybrať obrázok. A vyberiem niečo, čo chcem ako motív vložiť. Takže vyberiem napríklad niektorý z dostupných obrázkov, potvrdím a automaticky sa tu pridá fotografia. V tomto okamihu už len nastavíme jej veľkosť a pozíciu na snímku. Takže môžeme uchopiť za okraj prezentácie a zmenšíme veľkosť a nastavíme opäť na snímok. Upravím ešte rozmery. Jeden, druhý a potiahnem smerom nadol. Takže tým máte veľmi rýchlo a jednoducho možnosť pridať jeden alebo viacero obrázkov do vašej prezentácie. A k tomuto obrázku pridám nejakú tabuľku, do ktorej vložím dáta, ktoré budeme prezentovať. Vloženie tabuľky máme možnosť urobiť opäť cez voľbu vložiť a zvolím položku tabuľka. Vyberiem rozloženie tej tabuľky, zvolím napríklad 3 stĺpce a 4 riadky. Potvrdím ľavým tlačítkom myši a automaticky všimnite si, že je vytvorený priestor pre zobrazenie tabuľky. Uchopím ju za okraj ľavým tlačítkom myši a nastavím jej pozíciu a veľkosť na snímku. Takže zvolím napríklad nasledovný priestor a umiestním tabuľku niekde do tejto plochy. Pridáme teraz údaje do tabuľky, takže vytvoríme nejaký nadpis, dáme produkt, dáme obrad a dáme napríklad rok. Alebo nie rok, ale dáme produkt, obrad a zvolíme ďalšiu informáciu, ktorá sa bude týkať percenta úspešnosti. Takže úspešnosť, takže opravíme preklep a dáme produkt P1, P2, P3. Obrad dáme napríklad 10 miliónov, 12 miliónov, 8 miliónov a úspešnosť 15%, 35%, 80%. V prípade potreby máme možnosť veľmi rýchlo upraviť vzhľad tej prezentácie, takže napríklad vysvietime ľavým tlačítkom myši posledný stĺpec a zmeníme zarovnanie hodnôt cez ikonu zarovnať na stred. Vysvietime obrad a nastavíme zarovnanie doprava. Vyberiem hlavičku, čiže vysvietím prvý riadok a nastavím tučné písmo. A v prípade potreby môžeme vybrať farebnú výplň. Takže zvolím výplň a vyberiem napríklad nejakú z dostupných farieb pozadia. Výborne. Máme k dispozícii vloženú tabuľku, fotografiu. Vytvoríme záverečný slajd. Takže potvrdím a zvolím titulok popis.
opis a pridám ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť. Môžeme tým pádom skontrolovať snímky a vyskúšať, ako bude naša prezentácia fungovať. Takže dáme voľbu spustiť od prvého snímku a vidíme, zobrazí sa prostredie prezentácie a zobrazí sa navigačný panel, v ktorom sa môžeme postupne prechádzať po snímkoch. Takže buď dám prehrať celú prezentáciu, alebo postupujem snímok po snímku. Vidíme, tu je priestor pre video, ktoré máme možnosť si spustiť priamo z prostredia YouTube. Zastavím a prejdeme na ďalší snímok. Až posledný snímok a voľbou skončiť sa vrátime naspäť do nášho prostredia. Tým sme vytvorili jednoduchú prezentáciu a ja vás teraz poprosím, stopnite na chvíľku toto video a vyskúšajte si tento proces v praxi. Následne prejdeme na publikovanie tej prezentácie a nastavenie jej podrobných vlastností. Tak, vítajte späť. Ak ste si vyskúšali tvorbu prezentácie a úspešne ste vytvorili niekoľko snímkov, tak prejdeme teraz na proces nastavenia prechodov a animácií. Ak s tou prezentáciou budeme spokojní, tak vo finále ju budeme publikovať pre vašich kolegov, blízkych, známych a na váš web. Takže prvý krok je výber prechodov. Ako náhle chceme pracovať s prechodmi, tak môžeme veľmi rýchlo nastaviť prechody snímkov medzi snímkami cez ikonu prechod, ktorú nájdete priamo na navigačnom paneli. Takže zvolme ľavým tlačítkom myši prechod a vyberme z dostupných možností. Vyberme voľbu prelínanie a vyberme rýchlosť prelínania stredne. Takže nastavíme zhruba 2,5 alebo 3 sekundy medzi jednotlivými snímkami. Vyberme voľbu použiť pre všetky snímky. A v tomto okamihu si to môžeme vyskúšať. Takže keď dáme prehrať, tak všimnite si to prelínanie. Automaticky zobrazí sa snímok, prejde nejakých pár sekúnd, ak teda tá prezentácia bude bežať, a následne bude prechádzať do ďalšieho snímku. Teraz nastavíme druhý krok. Nastavíme režim animácie. Prejdeme na druhý snímok v poradí a zvolíme okraj tohto textu, ktorý tu máme. Takže klikneme na okraj rámčeka. V okamihu, keď sme zvolili zobrazenie okna pre prechody, prelínania, tak súčasne v tejto istej voľbe máme možnosť pridávať animácie objektov. Takže necháme vybratý objekt, kde máme odrážky s textom. Zvolíme pridať animáciu a vyberieme teraz voľbu vykresliť po odsekoch. Takže zapneme po odsekoch a nastavíme, aby to išlo automaticky po predchádzajúcej položke. Čiže vždy, keď skončí nejaká predchádzajúca hodnota, tak automaticky bude sa zobrazovať ďalší text. Nastavíme rýchlosť, dáme nejakú strednú rýchlosť a necháme to aplikovať. Môžeme vyskúšať prehrať, aby ste videli, ako to bude v realite. A vidíme, postupne odstavec po odstavci sa nám teraz bude text zobrazovať. Dobre, takže takýmto spôsobom máte možnosť pridať ľubovoľné animácie na akýkoľvek objekt, vybrať z nejakej dostupnosti, ktorú tu máte z galérií. A teraz bude nasledovať posledný krok, je publikovanie tejto prezentácie vo webovom prostredí a pre vašich kolegov. K tomu prejdeme teraz na voľbu súbor do menu
a vyberieme voľbu zdieľať. Takže potvrdíme položku zdieľať. Teraz, aké máte možnosti? Prvý krok je prostredníctvom priamého odkazu. Ak sa pozriete na tento link, ktorý tu vidíte, je to unikátny jedinečný webový odkaz, ktorý ak pošlete nejakému kolegovi alebo priateľovi na mail, alebo ho budete publikovať cez siete, sociálne siete ako je Facebook, Google Plus a podobne, tak kdokoľvek na tento odkaz klikne, tak bude mať možnosť si túto prezentáciu zobraziť. Druhá z možností je pozvať ľudí na konkrétne e-mailové adresy. Takže ak chcete sprístupniť nie prostredníctvom odkazu, ale prostredníctvom prístupového mailu, tak cez voľbu pozvať ľudí, tí, ktorí majú Gmailové účty vytvorené, môžete sem zadať ich mailové adresy a pozvať ich k prezeraniu, prípadne aj úpravám tejto prezentácie. To je veľmi vďačné, ak v rámci firmy pracujete ako tím a chcete tvoriť napríklad takúto prezentáciu ako kolektív osôb, ktorý každý môže pridávať alebo upravovať nejaké slajdy. Takže cez túto voľbu si môžete vybrať maily vašich kolegov a nastaviť im možnosť, ako s tou prezentáciou budú pracovať. Či len pridávať komentáre, alebo len si ju prezerať ako hotovú na zobrazenie, prípadne upravovať. Takže toto sú prvé dve voľby, cez ktoré máte možnosť túto prezentáciu zdieľať. Druhá z možností, veľmi vďačná, veľmi efektívna, dáme hotovo teraz, je pridanie tejto prezentácie priamo na váš web, na vašu webovú stránku. To urobíme opäť cez voľbu súbor a prejdeme teraz na položku publikovať na webe. Hej. K tomu, aby sme sa na to dostali, tak samozrejme potrebujeme, aby tá voľba bola prístupná. Takže klikneme na prvý slajd v poradí, prvý snímok, prejdeme na voľbu súbor a vyberieme publikovať na webe. Klikneme na to. Potvrdíme voľbu spustiť publikovanie. Ešte raz potvrdíme, že to naozaj myslíme vážne. A teraz veľmi dôležitá vec. V voľbe vložiť kód sa vám vytvorí jedinečný odkaz, keď sa na ňo pozriete, v podobe tzv. E-frameu, čiže odkazu alebo komponentu, ktorý viete vložiť do ľubovoľnej webovej stránky. Ak ste sami administrátormi svojho webu, tak stačí len nakopírovať tento odkaz a dať ho kdekoľvek na váš web, kde potrebujete, aby sa vám zobrazila táto prezentácia. Ak máte nejakého vášho webmastera, ktorý vám spravuje váš obsah, administruje vašu stránku, tak tento odkaz mu pošlite na jeho mail. Predtým ale ešte nastavíme určité parametre, ako tá prezentácia na webe má fungovať. Takže prvá vec je jej veľkosť. Tu si máme možnosť zvoliť buď malú, strednú alebo veľkú, alebo prípadne vlastnú veľkosť. Ja tam nechám teda ten stredný rozmer prezentácie. Nechám automaticky, aby tá prezentácia išla v intervaloch 5 sekúnd. Takže zvolím 5-sekundové intervaly. Nechám, aby automaticky tá prezentácia sa spúšťala po načítaní prehrávača a aby sa opakovala do kolečka. Hej? Takže aby v okamihu, keď skončí, tak pokračovala znovu. Teraz vyberiem ten unikátny e-frame, ktorý tu máme, dám Ctrl+C, dám skopírovať a vložím to teraz na svoj web. Takže kliknem na moju webovú stránku. Ja používam teraz prostredie WordPressu ako jeden z veľmi efektívnych spôsobov, ako veľmi rýchlo a jednoducho, bez nutnosti programovania, vytvárať alebo správovať obsah stránky. Zvolím voľbu pridať stránku. Potvrdím. A automaticky sa vytvorí priestor pre vloženie. Ja tam dám firemná prezentácia ako názov. Zapnem editor HTML a nič iné, stlačím len CTRL-V. Vložím
e-frame, čiže vložím ten odkaz, ktorý reprezentuje prezentáciu vrátane jej parametrov. Potvrdím voľbu publikovať a nechám si zobraziť stránku na webe. Čiže v tomto okamihu tá prezentácia už funguje na ostrom firemnom webe. S tým, že vyzerá nasledovne. Vidíme automaticky, keď užívateľ prejde na môj web, tak začne sa mu zobrazovať tá prezentácia automaticky podľa slajdov. Takže môžeme sa na to pozrieť, vidíme, že prezentácia prechádza, ide snímok po snímku, automaticky prechádza, dokonca zobrazí sa tu priestor pre video. To video sa môže spustiť. Ak to užívateľ neurobí, tak prezentácia prejde ďalej. Prejde na fotografiu až na samotný posledný snímok. Samozrejme, užívateľ na tom webe má k dispozícii navigačné tlačítka, cez ktoré má možnosť tú prezentáciu kedykoľvek zastaviť alebo ukončiť. Teraz ide znovu od začiatku, pretože sme nastavili jej parametre. Takže toto je proces, ako viete, veľmi jednoducho a veľmi rýchlo vami vytvorenú prezentáciu publikovať. Posledný krok, ktorý si ešte urobíme, je prevziať tú prezentáciu v podobe súboru PowerPoint do vášho počítača. Takéto niečo urobíte cez voľbu súbor a prevziať ako? A potvrdíte PowerPoint, Microsoft PowerPoint alebo dokument PDF, ak by ste ten súbor chceli ďalej použiť lokálne. Takže v tomto okamihu, všimnite si, preberá počítač automaticky daný súbor do vášho lokálneho počítača. Samotnú prezentáciu nájdete teraz uloženú, ak sa pozriete na váš Google Disk, priamo vo vašom prostredí Google Disku, s názvom tak, ako ste si ho vytvorili a publikovali. Toto je celý proces veľmi jednoduchého vytvorenia webovej prezentácie, publikovania v sociálnych sieťach, publikovania na váš web, publikovania prostredníctvom e-mailu, unikátneho linku pre vašich kolegov a samotného zdieľania aj pre nejakú tímovú prácu vo virtuálnom prostredí internetu. Ja vám teda ďakujem za pozornosť. Verím, že informácie, ktoré sme prešli, budú pre vás inšpiráciou pre tvorbu zaujímavých prezentácií. A opäť vás veľmi rád uvidím pri nejakom ďalšom najbližšom internetovom školení v rámci série Ako na to. Príjemný zvyšok dňa a dovidenia.